Počúvaj, zahráme si takú hru. Kuby, počúvaj. Ja som počul, že ty ovládaš vlajky. Je to pravda? Uh-huh. Aha. A my ti povieme, tu si rozsvietime rôzne vlajky. Junior povie, aká krajina, a ty sa postavíš na vlajku, ktorá k tej krajine patrí. Dobre? Hľadajme Afganistan. Marcel, postav sa na Afganistan. Ja sa postavím na Afganistan. Ktorá vlajka je Afganistan? Ktorá vlajka patrí Afganistanu? Vidíš ju? Áno. Veď toto ani ja neviem. Prosím ťa, len kvôli nám to nedaj. Prosím, poďme. Prebehni cesto, výborne. Tak. Tak. Výborne. Áno. Dobre. Dobre, počkaj. Počkaj, teraz ja sa postavím na Japonsko. A ty sa postav na vlajku, ktorá patrí Japonsku. Japonsko. Hľadáme vlajku Japonska. Pozri, a postav sa na ňu. Super. Wow. Super. Marcel, Pakistan. Ideme na Pakistan. Ha. Pakistan. No, kde je? Kde je Pakistan? Čo mu dávate jesť? No poď na ňu, skoč na ňu. Môžeš sa na ňu postaviť. Dobre. Hej, super. Vietnam. Vietnam. Kde máme Vietnam? Máme tu. Ja idem na Vietnam a ty sa musíš postaviť na vlajku Vietnamu. Vietnam, Vietnam. Môžeš prebehnúť, dobre. To nesmie. Ja robím vo výchove niečo zle. Ja si tiež. Blížime sa ku koncu. India. Už sme skoro na konci. Ja sa postavím na Indiu a ty na vlajku Indie. Kde je vlajka Indie? India. Musíš sa na ňu postaviť, aby sme sa označili. Dobre. Super. Tajvan. Tajvan. Kde je Tajvan? Ktorá vlajka môže byť Tajvan? Máš ju? Radosť Tajvan. Výborné. Filipíny. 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 Kde sú Filipíny? Super. Dobre. A zostáva Izrael. A ešte nám ostáva... Izrael. A toto budeš vedieť, to je ťažké. Áno. A čo to je za vlajku? Izrael. Tak poď. Bravo! Vyhrali sme, super. Všetko je vyčistené. Super. Ešte raz? Ešte raz? A pôjdeš k nám do týmu? Pôjdeš k nám do týmu? Áno, ale najskôr ešte raz. Ešte raz. Ja vydiktujem. Dobre, dobre. Jakubko, a pamätáš si, aké sme tu mali vlajky, akých štátov? Tak bol tu Izrael. Potom. Ďalej? Čo tu bolo? Izrael, Vietnam. Áno. Filipíny. Áno. Potom tu bol ostrov Ta. Tajvan. Áno. Výborne. Mali sme tu ešte radosť, Pa. Pakistan. Výborne. A Afganistan. Perfektne. A India. Super si. Daj. Aj 5. Ja by som len toto. Keď budeš také, čo si... Zabudol na Indiu. Počkaj, že keď budeš také, čo si robiť, nikdy to nerob zadarmo, dobre? Vždy buď za peniažky, alebo za nejaký dárček, ktorý teraz pre teba máme. Mojmír, poprosím ťa. No je, wow. Ja som veľmi rád, to že môžeme... Ja. My takto by sme chceli podporiť jednak Jakubkov talent, tu máš knižku Janka Krála básne. Ale všimáš si vás, Jakubka, toto... Hej. Predsa len, toto je biznis a toto je zábava, vidíme to. A povedz, že chceš ozajstné, že toto je málo. Pekné. Toto je málo. Čo ani není málo, super. Pozri sa, aké krásne auto. Dobre? Wow. To je tvoje. To je tvoj darček, to je darček pre teba, okej? Okay? Otvoríme ho? No jasne. Pochopiteľne, že ho otvoríme. Dáme maminke a vy si ho otvoríte, dobre? My vám ďakujeme za návštevu. Zuzanka a Jakub Kopažický. Ďakujeme pekne. Ahoj. Papa. Pane Bože. No tak toto je... Čo si nám chceli dokázať? Čo si nám chceli týmto dokázať? Chceli sme týmto dokázať, že ak vidíme Jakubka, tak... sa tak prestávam báť o intelektuálnu úroveň Slovenska v budúcnosti. Ja dúfam, že takýchto detí budeme mať čím viac. Bolo to úžasné a myslím, že pohľadkolo srdiečko a trošku tak ako rozvírilo hladinu aj v súvislosti s tým, čo sa deje bežne v tejto relácii. Takže bolo to úžasné. Naozaj, to bol extrémny zážitok. Ja som dojatý a ešte mi aj narastla maternica vlastne. Fú, okej, okay, toto bolo veľmi milé. Poďme mi do ďalšieho kola, do ďalšej hry.